hľadáme spoločnú reč. Vítajte na takom krste nového songu kapelky Ikony. O čom hovorí pieseň? Ja si myslím, že je to o tej dnešnej dobe, o ľuďoch, o tom, ako zabúdajú na to, kým chceli byť predtým, než zabudli. A vedú by si, že vlastne on iba táral a nestihol tie podstatné veci. Asi o tomto. Ja teraz nie som pripravený a bolo to pre mňa akože prekvapenie, že to budeme krstiť tancom, ale nezmením to asi, takže... Nie. Lenže ja táram, a táram, stále sa vyhováram. Lenže ja táram, a táram, a tak si dvere pred sebou zatváram. Lenže ja táram, a táram, stále sa vyhováram. Cítim sa vinný, chcel som byť iný.